Vedeli ste, že jeden americký filozof objavil psychologický princíp, ktorý určuje úspech alebo neúspech v každej oblasti života? William James mal v 20-ke depresie a sebevražedné myšlienky, ale namiesto toho, aby sa vzdal, urobil zo seba pokusného králika. Experimentoval so silou svojich myšlienok a objavil revolučnú pravdu. Najväčšou zbraňou proti stresu je naša schopnosť vybrať si jednu myšlienku pred druhou. Zistil, že sa stávame tým, na čo opakovane myslíme. Jeho technika konaj akoby je geniálna. Správaj sa, ako by si už mal vlastnosti, ktoré chceš rozvinúť. Tvoj mozog tomu uverí a vytvorí spätnú väzbu, ktorá ich urobí skutočnými. Moderná neurológia potvrdzuje Jamesove objavy. Naše myšlienkové vzorce fyzicky menia štruktúru mozgu. Placebo efekt je toho dokonalým dôkazom. Chceš to aplikovať? Vyber si jednu oblasť života. Každé ráno si predstav, že už máš požadovanú vlastnosť. Konaj podľa toho celý deň. Za 30 dní budeš iný človek.